Výnimočných ľudí máme v Skalici stále dosť. Do zoznamu ocenených mesta Skalica pribudlo ďalších 7 výnimočných osobností a kolektívov, ktorí sa významnou mierou pričinili o rozvoj, povedomie a šírenie dobrého mena nášho mesta. Na slávnostnej ceremónii, ktorá sa uskutočnila v jezuitskom kostole, boli udelené ceny mesta Skalica a ceny primátorky mesta Skalica 2023. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, je mi veľkou cťou, že práve dnes, príznačne v tento slávnostný deň, vás môžem vôbec poprvýkrát z pozície primátorky slobodného kráľovského mesta Skalica privítať v týchto krásnych a historických priestoroch jezuitského kostola. Príležitosť, pri ktorej sa tu dnes stretávame, v sebe nesie osobitný význam. Spoločne skladáme poctu a poklonu tým, ktorí sa svojou celoživotnou prácou podpísali pod dobré meno nášho mesta. Tieto majestátne steny, v ktorých počuť ozveny minulosti a pamäti mnohých generácií, boli dávno kedysi svedkami viacerých vzácnych udalostí. Po 10 ročiach chátrania a zapadnutí prachom však znovu otvorili svoje brány. A dnes, pri slávnosti, ako je táto, nám náležite pripomínajú, prečo sme hrdí na to, kde žijeme a odkiaľ pochádzajú naše korene. Na mieste, z ktorého sa vám v túto chvíľu prihováram, stálo už toľko známych tvári. Niektoré z nich sa časom stali nenahraditeľnými osobnosťami skalických dejín. A rukopis ich práce tu zostane vrytý ešte dlho potom, kým posledná spomienka na dnešný deň opustí tento svet. Odpoveď na otázku, čo ich robilo inými a výnimočnými, leží len pár metrov predo mnou a skrýva sa aj v samotnej podstate toho, prečo sme sa tu dnes zišli. Bola to ich hlboká úcta všetkým tým, ktorí pre lepší život v tomto meste zasvetili svoju prácu. Bola to schopnosť pochopiť a najmä oceniť obetavosť týchto ľudí. S pokorou prijať skutočnosť, že význam nášho mesta spočíva v stovkách jedinečných príbehov, bez ktorých by Skalica bola len 7 obyčajných písm. Toto posolstvo pretrváva v čase a stále zreteľnejšie nám ukazuje, aký dôležitý je rozdiel medzi tým byť usilovný a byť len hlasný. Aj to, že neustály hnev a závisť skončia v zabudnutí tak rýchlo, ako sa mrak rozplynie prvým lúčom svetla. Nech je vám vaša celoživotná práca stálym pripomenutím toho, čo chce každý dobrý človek dosiahnuť. Byť inšpiráciou všetkým, ktorí sú ochotní načúvať, učiť sa a s pokorou prijať poznanie, že sme na tomto svete jeden pre druhého, nie jeden proti druhému. V mene svojom i v mene nášho mesta vám za vašu obetavú prácu úprimne a zo srdca ďakujem. Ste vzácni ľudia a vzácny zostane aj váš odkaz ďalším generáciám. Nositeľmi ceny mesta Skalica 2023 sa stali inžinier František Kadlečík. Pán František Kadlečík sa narodil 1. decembra 1959 v Skalici. Absolvoval Mendelovú zemedelskú univerzitu v Brne, odbor záhradníctvo. Túto svoju kvalifikáciu a zároveň vášeň roky uplatňoval v našom meste. 6 volebných období bol poslancom mestského zastupiteľstva v Skalici. Pôsobil ako člen mestskej rady a bol aj dlhoročným predsedom komisie pre životné prostredie, výstavbu a územné plánovanie. Bol podpredsedom vinohradníckeho spolku Skalica, dobre poznal problematiku a potreby vinohradníkov a vinárov v Skalici a v rámci svojich profesijných skúseností i problematiku životného prostredia a environmentalistiky. S Františkem sme mali moc takých spoločných tém, spoločného kumštu ohľadne toto vinárstva, vinohradníctva, pretože on teda měl tú školu a potom, keď došiel do vinohradníckeho spolku, tak tam sme sa poznali a tak
od neho sem sa všelico naučil, pretože on měl vysokou školu tu ocinárskú a takové věci, takže on nás naučil, jak sa stromky strihajú, sme si obrávali. Potom ukazoval ľuďom, jak sa stromky strihajú fakticky teda. Dostali sme to proste blízky nejak, nevím, to tak nejak došlo samé. Jak bych to povedal, on byl člověk nekonfliktný, on vedel poradiť, posúdiť, áno, ale vedel aj pokárat, keď něco nebylo dobré, že sa něco nedělalo podle nejaké etiky, nejakých pravidel, které teda měli určité pravidla. A že keď niekto si z toho vyskočí tak, alebo vedel usmierniť. Nebude to takto dobre, robíme to takto a tak, takže on byl na všetko, on byl prostě úžasný chalán, měl to prostě nejak dané od Pána Boha snad, aby to takto všetko zvládal. Ľudia si hovorili na ty sobáše, áno, oni chceli neho, lebo on vždycky došel pripravený na to, on sa pripravoval na každú vec, áno, jak na ty sobáše a on tému vdýchal takú dušu všetkému. Keď on byl, tak proste tam byla duša, tam byla pohoda, tam byla dobrá atmosféra, takže ja mám na ňo naozaj tie najpeknejšie spomínky. Pán František Kadlečík zomrel 10. júna 2021 vo veku 61 rokov. Cena mesta Skalica je inžinierovi Františkovi Kadlečíkovi, dlhoročnému poslancovi Mestského zastupiteľstva v Skalici, udelená in memoriam za výrazný prínos k rozvoju mesta Skalica. Ďalším oceneným bol Milan Rampáček. Pán Milan Rampáček sa narodil 29. januára 1983 v Skalici. Tak ako každý mladý chlapec v Skalici som začínal vlastne na sídlisku, kde som býval a vždy to boli také zápasy medzi vlastne ulicami, či už Klementisa, Podhajkom alebo Vajanského a takto som sa k tomu nejako dostal, k tomu hokejbalu od malička. Vždy sme mali vlastne veľmi veľa zápasov medzi sebou a okolo 15 rokov ma oslovil klub 135 Snehulákov, že či si nechcem ísť zahrať za nich. A tak nejak začala moja hokejbalová kariéra na ihrisku na Vajanského, kde sa hralo ešte 3-3. A postupne to potom prešlo sem na toto krásne ihrisko a tu nejako začala tá moja hokejbalová kariéra. Ako hráč mužstva HBK Hokej Market Skalica získal v rokoch 2017 a 2019 titul majstra Slovenska. Je štvornásobným majstrom sveta v hokejbale. Milan je zároveň dvojnásobným víťazom ankety Hokejbalista roka v rokoch 2015 a 2022. Keď som nejako začínal, tak mal som nejaké ciele. Určite som chcel začať hrávať tú extraligu v Skalici. A potom, keď už som vedel, že by tá cesta mohla prísť niekde do reprezentácie, tak to bol hlavný môj cieľ, dostať sa tam, čo sa mi aj podarilo v roku 2015 a potom už tie ciele sa iba navyšovali. No. Ale hlavný aký môj cieľ bol tu v Skalici získať ten titul, čo sa nám aj podarilo a to sa ťažko zabúda, keď tu príde 800-900 ľudí, takýto malý krásny štadiónik a my si to veľmi vážime. V roku 2022 sa stal hlavným trénerom mužskej hokejbalovej reprezentácie. Na začiatku, keď som to začal hrávať na takej vyššej úrovni, tak som ani nepovedal, že mi to môže niečo priniesť ten hokejbal, ale spoznal som veľmi veľa ľudí a dostal som sa na miesta, kde by som sa asi nikdy nepozrel, keby som ten hokejbal nehrával. Či už to bolo do televízie, dvakrát sme boli u pani prezidentky, raz u pána prezidenta. To sú momenty, ktoré si človek zapamätá, nakoľko je to malý šport, ktorý nie je až tak populárny ako tie ostatné športy na Slovensku. A je to aj taká výzva pre tých ostatných, že aj takýmto malým, ale krásnym športom sa dá dostať fakt ďaleko. Okrem trénerskej činnosti sa Milan aktívne venuje i výchove hokejbalovej mládeže. Spolu s reprezentačnými kolegami organizuje letný hokejbalový kemp určený pre deti a charitatívne behy. Je to pre mňa obrovská česť. Hovorím, narodil som sa v tomto meste, vyrastal som tu, mám tu celú rodinu známych a dostať sa vlastne do takéto vozovka smotánky skalickej je, ako hovorím, pre mňa obrovská česť a ja si to veľmi vážim a som rád, že som sa dostal alebo stal sa súčasťou nejakej skalickej histórie a zase ho trošku viacej zviditeľniť tento šport, ktorý mi toto všetko priniesol. Cena mesta Skalica je pánovi Milanovi Rampáčkovi udelená za vzornú reprezentáciu a zviditeľňovanie mesta Skalica a za vynikajúce výsledky dosiahnuté v oblasti športu na medzinárodnej úrovni.
Tretím nositeľom ceny mesta Skalica 2023 bol klub výtvarníkov Skalica. Klub výtvarníkov Skalica združuje 26 členov, z toho 7 členov je registrovaných i v profesionálnych výtvarných združeniach. Niektorí výtvarníci sú členmi klubu od jeho založenia. Súčasným predsedom je jeden z jeho zakladateľov, doktor Štefan Zajíček. Ten klub vznikol v októbri 1977 z iniciatívy Jana Patku, ktorý spolu so mnou pracovali sme vtedy v Záhorskom múzeu v Skalici a obidvaja sme predtým pracovali v Trenčíne. Jan Patka v múzeu, ja v galérii a tam sme sa stretli s vyspelým výtvarným združením trenčianskych výtvarníkov s jeho predsedom Juliusom Remperom a tak nás to povzbudilo, že sme začali spolu uvažovať v Záhorskom múzeu o založení podobného výtvarného združenia aj na Záhorí v Skalici. Od začiatku nám bolo jasné, že musí mať klub, ak sa chce dlho udržať, jasnú koncepciu a víziu. Tak sme sa hneď dohodli, že v párnych rokoch budeme každé 2 roky robiť členskú výstavu, spoločnú výstavu. Autori sú schopní za 2 roky niečo vytvoriť a medzi tým, ktorí nazbierajú dostatok výtvarného materiálu, môžu mať individuálne výstavy. Za 45 rokov svojej činnosti usporiadali členovia klubu približne 450 výstav s návštevnosťou asi 360 000 návštevníkov. Z celkového počtu výstav ich bolo 180 usporiadaných v Skalici. Činnosť klubu je zameraná najmä na maliarstvo, kresbu, sochárstvo, užité umenie a umeleckú fotografiu. Ja som kedysi malovala dobre aj v škole, na strednej škole. A potom som sa stretla s pánom učiteľom Fifinom a ten ma pozval, že abych došla sem. A už som tu cez 20 rokov a celkom ma to naplňuje, lebo je to dobrý kolektív a mám vždycky radosť, keď je nejaká vernisáž, alebo keď sa stretneme a ideme niekde na výstavu do Bratislavy alebo hoci kde do Švechatu a tak. Pán učiteľ Finštenceler a pán Hertl, ktorým som sa trošku poznal, tak vlastne ma zavolali, aby som sa prišiel pozrieť. No a tak to vlastne trošku začalo. No. A keďže ja robím väčšinou keramiku, tak bol akože u mňa záujem, pretože oni pracujú s obrazami, malujú, kreslia a také veci. No a ja som bol taký jeden z nich, čo robím niečo iné. Tak boli radi, že vlastne som prišiel medzi nich. Svojou tvorbou a výstavnou činnosťou prispieva klub výtvarníkov k vyššej estetickej náročnosti návštevníkov výstav a obohacuje kultúrne dianie v našom meste. Chcela som sa stať tou členkou hlavne z jedného jediného dôvodu. V tom klube sa stretávajú ľudia, ktorí majú taký nejaký rovnaký záujem, aj keď rôzny pohľad v tom umení a stretávame sa, rozprávame o rôznych problémoch, o rôznych technikách, navštevujeme rôzne ateliéry a to nás tak spája a posúva ďalej a potom je to vidieť aj v tých obrazoch a v tom našom umení. Ja by som rada poďakovala a som veľmi vďačná mestu za to, že keď robilo novú prístavbu Mestského úradu, tak vypísalo súťaž, kde by sa mali umiestniť 2 umelecké diela. A jednou z podmienok bolo, aby to boli výtvarníci zo Skalice alebo zo Skalického klubu. Cieľom klubu v konečnom dôsledku je výchova tunajšieho diváka, návštevníka k estetičnosti, aby si vedel uplatniť v praxi to skvalitnenie z toho estetického videnia, či už si napríklad kupuje veci, predmety, skrášľuje si svoje domovy, či už pracovné alebo domáce, prípadne si môže kúpiť umelecké dielo, ktorým si môže trvalo skrášliť svoje prostredie. Cena mesta Skalica je klubu výtvarníkov Skalica udelená za vzornú reprezentáciu mesta na poli kultúry pri príležitosti 45. výročia založenia klubu. Nositeľmi ceny primátorky mesta Skalica 2023 sa stali doktorka Anna Janičkovičová. Doktorka Anna Janičkovičová vyštudovala psychológiu, ktorej sa venuje dodnes.
Zameriavala sa na poskytovanie odbornej psychologickej starostlivosti pre deti s rizikovým vývinom, so zdravotným znevýhodnením a pre deti so špecifickými poruchami učenia. V rámci dobrovoľníctva sa angažuje v sociálnej a zdravotnej oblasti. Pomáha osamelým mamičkám v azylovom dome v Skalici. Odborne prispieva k riešeniu problémov detí a rodín v združení na pomoc pre mentálne postihnutú mládež v Skalici a spolupracuje s Bratislavskou arcidiecéznou charitou. No na začiatku musím povedať, že to povolanie psychológa som si nevybrala len tak jednoducho. Po skončení strednej zdravotníckej školy som mala úplne iné plány do života, ale predsa som sa potom rozhodla nastúpiť tam, kde ma prijali na Filozofickú fakultu Univerzity Komenského na jednoodborové štúdium psychológie. Musím povedať, že v tom čase o psychológii som vedela veľmi málo. Po skončení štúdia som vlastne nastúpila do prvého svojho zamestnania do vtedajšej okresnej pedagogicko-psychologickej poradni v Senici, kde doteraz som vďačná kolegyňam, že mi pomohli vlastne v tých prvých krokoch toho psychológa v tej praxi, pretože tá teória bola jedna vec a prax bola úplne iná. So skutočným takým stotožnením, že toto moje povolanie, zároveň moje poslanie, som však začala vnímať v podstate až po tých revolučných rokoch, kedy na povrch prichádzali a vychádzali teda problémy, ktoré predtým sme nevideli. Boli to problémy detí so zdravotným postihnutím, ktoré dovtedy v podstate tá spoločnosť nejak potlačila do úzadia. A vtedy som začala prvý raz možno ako mladý psychológ, a teda určite aj neskúsený, vnímať tú bolesť a to utrpenie rodičov takýchto detí. A zároveň som vnímala ich silu, odvahu a takú nádej. A prvý raz som sa stretla s úplne znefalšovanou radosťou postihnutých detí, kde keď oni povedia áno, tak je to áno, keď povedia nie, tak je to nie. A okrem tých odborných vedomostí, ktoré som teda musela študovať, pretože to bola úplne nová problematika, tak som si uvedomila, že títo ľudia vlastne najviac potrebujú to, aby ich niekto počúval. Aby niekto porozumel ich bolesti, aby sa vcítil do ich situácie a samozrejme dali nejakú nádej a povzbudenie. A to boli pre mňa veľmi cenné skúsenosti, z ktorých som potom ťažila aj v ďalších rokoch, pretože postupne som sa teda posúvala do iných zariadení. Prvé bolo zariadenie Zelený dom, kde vlastne som prvýkrát prišla do kontaktu s takýmito deťmi. A všetky tie skúsenosti som vlastne potom zužitkovala v poradni pedagogicko-psychologickej v Holíči. A posledné moje roky v podstate boli v Centre špeciálno-pedagogického poradne pre deti so zdravotným postihnutím. Myslím si, že keď hodnotím ten svoj profesionálny život, tak myslím si, že úplne najkrajšiu prácu, ktorú som kedy robila, bola práca pri budovaní Zeleného domu. Bola to práca, ktorá bola veľmi náročná, ale aj veľmi krásna a spojená s nadšením mnohých ľudí, ktorí sme sa úplne náhodile postretali a mali sme nejakú spoločnú ideu. Tá idea v tom čase, v 91. a 92. roku, bola na Slovensku v podstate pomaly taká nová. A nikto z nás o práci s mentálne postihnutými, ale vôbec so zdravotne postihnutými deťmi skoro nič nevedel. A tak sme do tej práce teda vložili všetky svoje sny, všetky svoje predstavy, spojili sme všetky dary a talenty, ktoré sme dostali a výsledok bol úžasný. Svedčí o tom aj to, že zariadenie Zelený dom patrí z môjho pohľadu za celé tie 10 ročia úplne tým najlepším, čo vôbec na Slovensku máme. A už pod terajším vedením, ktoré už teda je tu niekoľko tých desiatok rokov, ho v podstate dostal na taký vrchol, čo sa týka kvality aj vôbec vybavenia. Myslím si, že každý človek si za svojho života robí nejakú takú sebereflexiu, nech už robíte akékoľvek povolanie. Čo sa vám v živote podarilo, čo ste zlyhali, čo sa vám úplne nepodarilo. A pre mňa toto ocenenie je ako keby potvrdenie aj toho, že zúžitkovaním všetkých tých darov za pomoci rodiny, priateľov, známych, dobrých kolegov sa vlastne podarilo nejak to všetko zúžitkovať v prospech aj tých druhých. Cena primátorky mesta Skalica je doktorke Ani Janičkovičovej udelená za jej celoživotnú prácu v sociálnej a zdravotnej oblasti v prospech sociálne odkázaných ľudí a ľudí so zdravotným znevýhodnením. Ďalšou odmenenou bola doktorka Anna Hotmarová. Doktorka Anna Hotmarová sa narodila ako prvé dieťa do skromnej robotníckej rodiny v Kostolišti 28. júna 1945.
Základnú školu začala navštevovať v Kostolišti, neskôr druhý stupeň v Malackách. V roku 1963 ukončila štúdium na gymnáziu v Malackách. Študovala na Lekárskej fakulte Komenského univerzity v Bratislave. Prvú prácu si našla v nemocnici v Skalici, najprv na detskom oddelení, kde sa pripravila na atestáciu z pediatrie. V roku 1973 prestúpila na infektologické oddelenie, kde potrebovali pediatra. Pre mňa pani primárka vždy znamenala, ale teraz znamená ešte stále, jedna veľká pani primárka, ktorú ja som nastupovala ako absolventka do zdravotníckeho zariadenia práve k nej. Takže ja si ju spájam s tým zácvikom, s tým základom a s tou disciplínou, ktorú nás ona naučila. Po odchode doktorky Bilíkovej do dôchodku pôsobila ako primárka. Bola ňou až do roku 2011, kedy v skalickej nemocnici zrušili infektologické oddelenie. Takže čo bolo také zaujímavé na infekčnom oddelení aj pre mňa ako osobu bolo, že ako kolektív infekčného oddelenia sme si viedli kroniku. Túto kroniku teda viedli kolegyne, ktoré tam pracovali dlhodobo predo mnou. Viedla sa od roku 1974, je to ešte z čias minulých. Takže tam bolo každá udalosť, ktorá sa stala v rámci infekčného oddelenia, či už to bolo svadba alebo nejaké brigáda, vtedy socialistickej vlasti, alebo potom už nejaké aj smutné udalosti, že už nám odišla nejaká bývalá kolegyňa, alebo aj samotný pozdrav od pacienta, od vďačného pacienta, ktorý sa nám takouto formou chcel poďakovať. Takže toto je také, že zvláštne, aj v rámci nemocnici, že ako oddelenia, alebo myslím, že aj ostatné si viedli túto kroniku. Že je to také pekné, sú tam fotky, spomienky na tú minulosť aj samotnej pani primárky a aj celého kolektívu, ktoré sme spolu zažili. Asi prvá vec, ktorá ma napadne, keď nad tým rozmýšľam, tak to, že je obetavá. Aj čo sa týka rodiny, nás, teda sestry a mňa. A čo sa týka práce, to ani nehovorím, lebo vlastne strávila, ja neviem, nemám to presne zrátané, ale viac ako 50 rokov v skalickej nemocnici, takže tá práca bola pre ňu veľmi dôležitá. Tak okrem lásky k medicíne, keďže ja som pokračovateľ rodu, je to asi taká starostlivosť o tú rodinu. Keďže máme veľkú rodinu, máme 5 detí, tak mne vždy to prišlo, že tá rodina je na prvom mieste. A určite lásku k pečeniu, to je jej veľké hobby. Tak pre ňu je to určite podsta, aj keď ona to nedáva nejak najavo, alebo nejak to, ako to poviem, akože potešila sa, nejak to nerozvádzala, ale určite je to pre ňu podsta. Pre mňa to je podsta z toho pohľadu, že viem, že to je ocenenie jej práce a toho, ako sa správala aj k ľuďom, aj v tej medicíne, že vlastne vždy sa snažila hľadať riešenia, aj keď kopukrát ľudia ju vlastne oslovovali, aj keď nebolo to priamo z infekčného, ako keby z infekčného oddelenia, alebo čo sa týka infekčných ochorení, ale keď si nevedeli rady, tak jej zavolali a ona vždy sa snažila nájsť riešenie a myslím si, že kopu ľuďom, keď išla do dôchodku alebo prestala pracovať, tak si povedali, že Pane Bože, kam budeme chodiť teraz? A ja si to hovorím. Cena primátorky mesta Skalica je doktorke Ane Hotmarovej udelená za celoživotnú prácu v zdravotníctve. Cenu primátorky mesta Skalica si prišiel prevziať i doktor Ľudovít Vachálek. Doktor Ľudovít Vachálek sa narodil 7. marca 1943 v Bratislave. Po ukončení vysokoškolských štúdií pracoval ako učiteľ na základnej 9-ročnej škole v Brodskom a v Skalici. Pochádzam z rodiny, kde otec a matka učili. Som bol najstarší zo 4 súrodencov a bolo zaujímavé jedna vec, že naši teda učili pri Senci, v Janíkoch a tam bol, ja som začal chodiť do školy v 47. 8. roku, tak tam doučovali repatriantov z Maďarska, ktorí Slovákov chodili sem a mňa nechávali sedieť v zadnej lavici. Ja som sedel v zadnej lavici a jak ich učili teda písať v maďarsky, to je ináč ako po slovensky, tak ja som písal s nimi a naraz čo sa nestalo, že
vedeli čo prečítať a ja som to prečítal. Som mal tedy 4,5 roka. Takže naši boli prekvapení, tak som išiel do školy. Takže od 5 rokov do 70 som fakticky strávil v škole. Od roku 1970 vyučoval ako stredoškolský učiteľ na Strednej ekonomickej škole Skalica slovenský jazyk a literatúru, občiansku výchovu a francúzsky jazyk. Ako učiteľ a zástupca riaditeľa pôsobil na Skalickom gymnáziu až do odchodu do dôchodku v rokoch 1974 až 1992. Žiaci občas boli vynikajúci aj. Pamätám si, mal som jednu triedu a to bola taká špeciálna trieda v 80. rokoch, že vybrali z celého okresu najlepších žiakov z 8 ročníkov. A títo žiaci chodili potom do gymnázia ešte cez prázdniny, 3-4 týždňa prípravný kurz. A keď som tam učil, to bola radosť učiť. 34 žiakov, z toho bolo 33 vyznamenaných a jeden rozpel veľmi dobre, lebo bol chorý dlho. To bola nádhera, učení sa predbiehali, jeden vedel druhý a tak, to krása. Pán Vachálek je nesmierne obetavý, pracovitý človek, ktorý v študentoch prebúdzal veľkú lásku k slovenskému jazyku a hlavne k literatúre. Mnoho študentov vďaka nemu slovenčinu vyštudovalo a venuje sa učiteľskému povolaniu. No to ževúzen, to vieme, ne? Milujem vás, moji bývalí študenti. Ja vás ľúbim, moji bivší a výpustníky. V tomto roku oslávil významné životné jubileum 80 rokov. Túto chodbu som prešiel veru aj niekoľko tisíckrát. Hore, dole, do triedy, z triedy. A potom som mal stretnutie po maturite po 48 rokoch, to ešte keď som na ekonomickej som učil. Som mal stretnutie a tam sme priznali, že to navrhli títo moji študenti bývali. Čiže 48 rokov po maturite, tak si ešte na mňa spomenuli. A je to pekné, keď človek stretne ľudí, ktorí sa k vám priznajú, ešte pozdravia. Sice mená už sa mi trošku toto, lebo to bolo stovky, možno aj tisíce, čo som ako vyučoval a musia sa priznať, ako sa volajú. A potom si občas spomenie, kto to bola tá. Cena primátorky mesta Skalica je pánovi Ľudovítovi Vachálkovi udelená za celoživotnú edukatívnu činnosť pri príležitosti životného jubilea. Poslednou ocenenou bola doktorka Barbora Bunová. Doktorka Barbora Bunová sa celý profesijný život venuje klinickej logopédii a špeciálne problematike diagnostiky a terapie porúch prehltávania, dysfágii. Poskytuje komplexnú logopedickú intervenciu, diagnostiku, terapiu a poradenstvo novorodencom, malým deťom, ale aj pacientom s dysfágiou spôsobenou operáciami v oblasti ústnej dutiny, hltana a hrtana. Povolanie logopéd je veľmi zaujímavé povolanie, pretože tam vlastne sa sklbujú asi 4 odbory. Medicína, psychológia, sociológia, lingvistika a to povolanie mi pripomína tým pádom, že vlastne musíme hľadať u pacientov, že asi o akú diagnostiku ide. Mi to pripomína doktora Hausa, že tam vlastne hľadáme ten hlavný dôvod alebo tú hlavnú príčinu, prečo ten pacient má takýto problém, aký má. Čo to je? Takéto veľké? Také. Tak skúste tu nakresliť takéto. Je pravda, že verejnosť pod pojmom logopéd si predstaví okamžite dieťa, ktoré nevie rozprávať r alebo sikavky, ale ten profil toho klinického logopéda je veľmi široký a do jeho parkety patrí veľmi veľa diagnóz, ktoré sa týkajú buď narušenej komunikačnej schopnosti alebo poruch prehltania. Takže preto som si toto povolanie vybrala, lebo pre mňa je toto povolanie zároveň aj koničkom. Je to fascinujúce povolanie. V rámci svojej profesijnej kariéry vykonávala funkciu viceprezidentky i prezidentky Slovenskej asociácie logopédov a tiež vedeckej sekretárky Spolku lekárov Záhoria. Pani Barbora Bunová pomohla tisíckam detí, ale i dospelým
prekonať alebo zmierniť logopedické problémy a predovšetkým poruchy prehltávania. Klinický logoped má pacientov od 0, od narodenia až po seniorov. Ste videli teraz toho seniora. Takže robíme všetko. Ku mne chodia deti z celého Slovenska, ktoré majú ťažké poruchy prehltania, to znamená novorodenci, niekoľkomesačné deti, hovorím od 0 až po ten seniorský vek. A píte viac. A stačí. Ejha, ten jede. Dobre. Takže videofluoroskopia by mala dopadnúť dobre. Ešte stále som prvý klinický logoped na Slovensku, ktorý robí videofluoroskopické vyšetrenia a robí sa to tu v Skalici, čiže zatiaľ sme ešte stále jediné pracovisko na Slovensku, ktoré vyšetruje poruchy prehltania videofluoroskopickou cestou. Takže tu som zmiešala kontrastnú látku s vodou. A mali by mať jablčnú výživu, aj kúsok chleba, tak som zvedavá. Svietime, nehyďte sa mi. Dobre, výborne. Posielam. Áno. Keď som začínala, nevedela som, do čoho idem, pretože kedysi dávno povolanie logoped bolo také, že áno, tá verejnosť nás videla len ako ľudí alebo odborníkov, ktorí riešia poruchy artikulácie. Tak jak všetky ostatné vedné odbory, aj tá logopédia sa rozvíjala smerom dopredu a teraz vlastne je už na takej úrovni, že skutočne každá tá diagnóza, ktorú riešime, tak každá diagnóza sa rapidne rozvíja sa jej diagnostika, rozvíja sa jej liečba. To znamená, ten klinický logoped, ktorý robí v rezorte zdravotníctva, tak musí vedieť strašne veľa vecí a neustále sa vzdelávať a všímať si teda tie nové evidence-based medicine, tie nové poznatky, na základe ktorých musí postupovať tak v diagnostike, ako aj klinicko-logopedickej liečbe. Jedlo, len vravím, poriadne počúvať, dobre? Čiže spravička príde. Dobre, okay. Ďakujeme, takže my môžeme povedať teraz. Už môžete ísť domov. A veľmi ma to potešilo, priznám sa, že ma to veľmi príjemne potešilo, že sú ľudia, ktorí si všímajú, čo robí ten druhý a ocenenie pani primátorky je pre mňa takým ako keby zakončením celej tej mojej profesionálnej kariéry, takže nesmierne si to vážim, že si to vlastne Skaličania všimli a že si to pani primátorka a poslanci mesta Skalica, že ma takýmto spôsobom ohodnotili, takže ďakujem. Cena primátorky mesta Skalica je doktorke Barbore Bunovej udelená za vynikajúce výsledky dosiahnuté v oblasti klinickej logopédie a špeciálne v problematike diagnostiky a terapie porúch prehltania. Všetkým oceneným srdečne blahoželáme.